Čauky ľudia, vítajte na novom Šinde channele. Na tomto channeli nájdete hejty, názory a všetko, čo si vo svojej hlave zmyslím. Takže sledujte ma. V tomto vlogu by som sa rád vyjadril k niektorým kauzám, ktoré na moje meno boli povedané. Tými kauzami samozrejme bolo napríklad hejt na prekladateľské skupiny z mojej strany. Veci ohľadne otaku zrazov a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej a stále sa to okopí a ja som na to ešte stále neodpovedal. Tak teda je čas, aby ste dostali svoje odpovede. Mnoho som toho spravil, keď som začínal v 2011 alebo 2010 v otaku komunite a začal som sa prejavovať v otaku komunite a začal som mať nejaké tie záujmy aj čo sa týka organizovania. Lebo som strašne bol začiatočníckych chýb a bol som taký, že všetko poznám, všetko viem. Neviem, či to so mnou ešte stále nestie, ale spravil som strašne veľa chýb, ktoré ešte doteraz ľudia rozímajú a ja som až teraz, niekedy minulý rok, som sa stretol s niektorými ľuďmi, ktorí majú stále mňa také tie divné názory, ktoré už sú z minulých rokov. Teraz vám na ne nejako odpoviem. Jedným z takých vecí, na ktoré som ja mal taký oportunistický názor, boli prekladateľské skupiny. Mnoho ľudí túto moju apatiu voči prekladateľským skupinám, teda slovenským, povedzme pravdu, zobrala ako hejt. Ale ja som nehovoril o hejte, ja som hovoril celkovo, priemerovo, že keď si zoberieme všetky tie prekladateľské skupiny, čo na Slovensku sú a prekladajú anime, keď si to tak spriemerujeme, tak slovenské prekladateľské skupiny ako kvalitu ako moc nemajú. I keď pravda poznám pár prekladateľských skupín slovenského charakteru a sú úžasné, napríklad prekladateľská skupina Justice, čo prekladá pre web Shirai, ale ako keď sa zoberiete priemerovo ako slovenské skupiny, tak ako nič moc. To neznamená, že všetky dávam do rovnakého vreca, len proste konštatujem fakt.